Sú toto správy pre 30. júlový deň roku 2019. Hlava štátu Alexander Vučić prijal dnes v rámci rozlúčkovej návštevy francúzskeho veľvyslanca Frederika Mondoloniho. Pri tej príležitosti vyhlásil, že korunou diplomatickej práce veľvyslanca Mondoloniho bola nedávna návšteva francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona, ktorou Srbsko a Francúzsko potvrdili, že budú zveľaďovať politickú a ekonomickú spoluprácu. Podľa neho spolupráca vo všetkých oblastiach je významná pre obe strany, o čom hovorí aj počet podpísaných bilaterálnych dokladov a dohôd. Veľvyslanec Mondolini povedal, že aj naďalej bude podporovať rozvoj srbsko-francúzskych vzťahov a politiku mieru a spolupráce na Západnom Balkáne, ktorú vedie srbský prezident. Polícia zosilní represívne opatrenia a zostrí kontroly v dôsledku znepokojujúcej štatistiky o nehodách na srbských cestách kvôli nerešpektovaniu pravidiel, vyhlásil minister vnútra Nebojša Stefanovič. Viem, že ide o nepopulárne opatrenie, ale niektorí ľudia nemôžu jazdiť zodpovedne, povedal Stefanovič, odpovedajúc na otázku, čo polícia podnikne ohľadom veľkého počtu dopravných nehôd v júli. Zároveň dodal, že najčastejšou príčinou dopravných nešťastí sú alkoholické nápoje, najmä večer, v dňoch víkendu, a sú tam aj neprimeraná rýchlosť a nepoužívanie bezpečnostného pásu. Zároveň apeloval na vodičov, aby počas veľkých horúčav a v podmienkach frekventovanej dopravy v lete dávali pozor a dodržiavali sa pravidiel v doprave. V predchádzajúcich troch rokoch sme vykonali konsolidáciu pokrajinských verejných financií, z ktorých z roka na rok vyčleňujeme čoraz viac prostriedkov na rozvoj poľnohospodárstva a na konkrétne subvencie. Počiarkol predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič na dnešnom udelení zmluv o financovaní týchto investícií. Ide o zmluvy pre 142 poľnohospodárske gazdovstvá v celkovej hodnote 227 miliónov dinárov a pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo vyčlení 127 miliónov dinárov. S nositeľmi poľnohospodárskych domácností spoločne investujeme do nových technologických liniek, nového vybavenia a nových strojov na spracovanie ovocia, zeleniny a kvetín. Očakáva nás aj zadovaženie vybavenia pre zber a triedenie výrobkov solárnych panelových systémov, tiež vybavenia na čistenie a umývanie poľnohospodárskych výrobkov a nových baliacich a značkovacích liniek. Dnes si pripomíname Svetový deň boja proti obchodovaniu s ľuďmi. Pri tej príležitosti mimovládna organizácia Astra zverejnila, že asi 80% identifikovaných obetí obchodovania s ľuďmi v našej krajine sú ženy a deti. Najčastejším spôsobom využívania je sexuálna exploatácia. Rozvoj nových technológií, najmä spoločenských sietí, vo veľkej miere obľahčil, zrýchlil a urobil menej viditeľný proces rekrutácie obetí. Toto združenie mieni, že zmenené politické okolnosti a chudoba prispeli k tomu, aby sa často na rizikové a nepreverené spôsoby prišlo ku krajšiemu spôsobu života. V rokovacom programe 43. zasadnutia zhromaždenia obce Stará Pazova, ktoré je zvolané na zajtra, bude návrh rozhodnutia o schválení stratégie udržateľného rozvoja obce od roku 2021 do roku 2031, tiež návrh o schválení stratégie spravovania rizikmi v práci obecných orgánov pre dvojročné obdobie, návrh programu kapitálnych investícií tiež v období od roku 2019 po rok 2021. Lokálni výborníci budú rozoberať aj doplnenie plánu generálnej regulácie Krneševiec, tiež členov dozornej rady verejného podniku Doplana a o demisii jedného z kolegov. Zasadnutie by sa malo začať o 10. hodine. Koncertom skupiny Van Gogh zajtra sa v Starej Pazove začnú dni obce Stará Pazova, ktoré potrvajú do 2. augusta. Už 1. augusta vystúpia pazovské skupiny a 2. Staňa Ilič a skupina Balkanika. Okrem toho od zajtra do 3. augusta na Pazovskom námestí bude aj Kraftwerk, festival remeselnického piva. V Starej Pazove sa očakáva aj okolo 15 delegácií zo Srbska a zo zahraničia.
Meteorológovia na zajtra ohlásili slnečno a teplo s denným rozvojom oblačnosti a možnými krátkotrvajúcimi miestnymi búrkami v popoludnejších hodinách. Najväčšia šanca, keď ide o búrky, je na východe Banátu. Fúkať bude slabý až mierny severný a severozápadný vietor. Najnižšia teplota 17 až 20 a maximálna bude v rozpetí 30 až 32 stupňov. Predpoveď počasia je vlastne posledná informácia v tomto dnešnom spravodajstve. Vám ďakujem za pozornosť.